Aby ste vedeli, že doma možno urobiť. Ten ocot už to naliali predtým trošku viacej, takže dúfam, že to bude reagovať malo by. Tak to ide tým. Dáme viac octu. Už schodí. Môžeme, lebo nám vyprchalo peniazy. Sme to naliali skôr. Už to ide. Keby každá sopka bola taká bezpečná ako táto, tak je to super, ale... Nechce sa jej a my trošku pomôžeme. Aha, co to? A žirafa už spadla. Stále to tam kypí, vrie. Chystá sa, dnes sme s osmakmi počítali, koľko treba energie na výbuch sopky a vyšlo nám také číslo, že malo 12 0 na konci, takže strašne veľké číslo. Takže vidíte, že aj ten osud má čo robiť. Chyba tam ešte nevyštreli. Sú vysoké. Nechcem preliať osud, aby zase nelial sa osud, hej? A zvieratá. Zvieratá zahynú. Vidí. No. Zmrzlina. Takto vznikala naša Zem. Ale ešte nie všetko vykypajú. A Slovensko je na území, ktoré kedysi dávno bolo vytvorené sopečnou činnosťou, preto máme toľko kopcov, toľko vrchov. Posledná sopka u nás vybuchla pred 102 000 rokmi. To je... približne. No a ten tiger by mal utekať tam z tej lávy. Lebo stojí. Ešte nevie, čo sa deje. Však nech čaká, však on spada. Ale už prišiel o nohu. No už mu tam dačo. Ktorý tiger? Jak to, že to poriadne? Malo to poriadne? Áno. Nemalo to ísť poriadne. A Ľubo hovorí, že malo mať poriadne. Nie? To malo poriadne. Tak? No a čo bude maľovať? Žiadne také. Lukášov o to.